linke mám Evu Dvoračkovú, ktorá aktuálne pôsobí v Dubaji. Je to Slovenka, ktorá pôsobí v Dubaji ako fitness trénerka. Ja pripomeniem tým, ktorí chodia na našu facebookovú stránku Fitness Trenery. Takže ja som sa s Evou spojil, dohodli sme sa, že budeme rozprávať pre Islabs Radio a pre Fitness Trenery.sk aj o tom, akým spôsobom dosiahla zmenu, ktorú sme zverejnili u nás na webovej stránke. Takže Evka, zdravím. Dobrý deň, Igor. Takže poďme rozprávať o tom, kto je Eva Dvoráčková a hlavne mňa by zaujímalo, akým spôsobom sa Eva dostala do Dubaja. No tak to je dlhý príbeh. Ja som tu už takmer 10 rokov a prišla som sem v podstate za mojim vtedajším priateľom s tým, že ja som sa tu potom venovala dosť dlhú dobu modelingu a neskôr, keď už to ma prestalo naplňať a prestalo ma to baviť a potom samozrejme aj môj vek a všetko, tak som rozmýšľala, že čo by som teda akože chcela eventuálne robiť a fitness bola vždycky moja vášeň a tak som sa rozhodla, že som si spravila školu a začala som sa tomu profesionálne venovať. To znamená, že vy pracovne pôsobíte v Dubaji ako fitness trénerka, tak? Áno, to je správne. No pre mnohých je Dubaj alebo arabské krajiny veľkou neznámou. Akým spôsobom sa vyvíja fitness v Dubaji? Asi tak ako všade inde na svete, zažíva to teraz momentálne veľký boom a tie posilovne sú plnšie ako kedysi, ale ľudia sa tak viac menej viacej snažia starať o svoje zdravie a tomu venujú, čo mňa som ako nesmierne rada. No a čo sa týka tej špecificky Dubaja, tak stále viac a viac žien, hlavne ako arabských žien, vydávam v tých posilovniach. Preto to bolo viac menej také, že chodili tam tie beložky a tie západné ženy a proste Američanky a takéto, ale už teraz stále viac a viac sa tomu venujú aj arabky, čo je super. My sme boli v Kuwaite, to bolo pred necelým rokom, boli sme tam na amatérskej olympii. Mal som možnosť navštíviť niektoré fitness centra, ktoré sú priamo v hlavnom meste, Kuwait City. Úprimne, ja som tam ženy nevidel. No, určite máte pravdu v tom, že každá z tých arabských krajín je niekde inde. Ja by som povedala, že asi tie Spojené arabské emiráty, teda konkrétne Dubaj a potom ešte Abu Dhabi, že to je také asi najviac uvoľnené a najviac také westernizované. Čiže nie len v cvičení, ale celkové v tom lifestyle alebo všetkom. Čo sa týka, keď budem teraz hovoriť iba o Dubaji, čo sa týka žien a cvičenia a porovnania mužov a cvičenia, tak samozrejme mám pocit, že asi ako všade na svete chlapi to proste sa tomu viacej venujú. Je to taká, nehovorím, že ženy necvičia, cvičia veľmi veľa aj ženy dnes, ale stále si myslím, že predominantne muži. A Pokiaľ ide o to, že vy spomínate, že ste v tom Kuwaite nevideli v posilovni nejak veľa žien, alebo respektíve žiadne. Ja osobne som v Kuwaite nebola, ale čo sa týka Dubaja. Sú gymy, ktoré sú zmiešané, kde chodia aj muži, aj ženy. Uh-huh. A potom sú gymy, ktoré sú špeciálne iba pre ženy. Tam chlapi majú zakázaný vstup. A ženy môžu do tých mužských žimov ísť, ale chlapi majú alebo do tých zmiešaných, ale chlapi do určitých posilovní majú zakázaný vstup, pretože preto len je to odlišná kultúra a niektoré tie arabské ženy sa necítia comfortable, necítia sa pohodlne, keď ich vlastne majú vidieť muži pri cvičení a potom samozrejme, že žena keď cvičí, nechce mať tú šatku na hlave alebo niečo, čo niektoré tie moslinky nosia tie šatky na hlavách a nechcú to mať tie posilovne na tej hlave a proste chcú sa obliecť do tých teplákov, prípadne aj do legín alebo do hocičoho. Takže preto sú tie ženské časti posilovne alebo tie ženské džimy. Takže je možné, že v Kuwaite je to takto. Ja v Kuwaite nemám skúsenosť, takže, ale predpokladám, tak to funguje tu na. A potom máte zmiešané džimy, kde chodia aj ženy, aj muži a chodia tam aj miestne ženy, chodia tam niektoré aj tie moslimky, to už je potom na tých ženách. A ďalšia vec, taký fenomén tu na, je, že strašne veľa týchto žien a hlavne teraz vrátim myslím o tých moslimkách, majú doma posilovne a nechcú chodiť vôbec do zaničnú cvičiť. A tomu sa konkrétne venujem aj ja za nimi cestujem domov a ja s nimi cvičím od nich doma. Bolo ťažké presadiť sa ako fitness trenérka v Dubaji? Ani si nemyslím, nepovedala by som to. Samozrejme, závisí to od toho, že ako to človek
ako k tomu človek pristupuje. Ja som freelancer, ja pracujem sama pre seba, ja nepracujem pre žiadnu firmu, nepracujem v žiadnej posilovni. Ja vyslovene robím ako freelance tým, že ja cestujem za tými ženami domov, respektíve trénujem aj posilovňa, tu je veľmi veľa budov, má posilovňu v budove. Mm-hmm. Takže aj takýmto štýlom. Ja teda zaklopem si na drevo, nemám pocit, že by bolo to pre mňa nejako ťažké sa presadiť alebo niečo. Ja mám tú svoju stránku na Facebooku a týmto spôsobom to snažím ako prezentovať. Ja snažím sa vlastne približiť ženám to fitness a to stravovanie a všetko. Samozrejme je to globálne, tá fitness stránka, ale prináša to vlastne, prichádzajú do styku s tým aj ľudia, alebo ženy, ktoré sú v Dubaji a možno, že im to pomáha sa osmeliť a tak. My vám voláme nie kvôli tomu, aby sme rozprávali o tom, čo robíte v Dubaji, ale kvôli tomu, že vy ste prezentovali u nás na tej facebookovej stránke Fitness Trainer SK fotografie, kde som videl Evu ťažšiu ako potom na tej finálnej fotografii, takže poďme rozprávať o tom, čo sa stalo, prečo ste toľko pribrali kvôli tomu, že modelka predsa musí byť štíhla a zrazu keď naberie na hmotnosti, zrejme je tam nejaký problém. Takže čo sa vlastne stalo, akým spôsobom ste potom tento problém zvládli? No tak keď vlastne vrátim sa do roku 2009, tak čo sa mi stalo je, že ja som zrazu zo dňa na deň začala strašne priberať a nevedela som absolútne, že prečo sa to deje, pretože ja som bola štíhla, ja som cvičila, ja som sa zdravo stravovala už dlhé roky. Samozrejme, niekedy človek priberie, ale nikdy to nebol nejaký problém pre mňa schudnúť znova a vrátiť sa do formy znova. Takže začalo sa mi diať toto a s tým sa pridružilo hrozne veľa iných všelijakých zdravotných problémov od padania vlasov cez veľmi zlé akné. Ja som v živote akné netrpela, ani keď som bola v puberte. Uh-huh. Takže takéto potom zvýšený cholesterol napríklad, čo nedáva žiaden význam, pretože ja som sa zdravo stravovala. Ja som chodila do posilovne ako stále. Ďalší z takých vecí, ktorá sa diala, boli ako depresie. Ja som trpala dosť zlými depresiami. A veľa, veľa iných, ja to nechcem akože veľmi naťahovať, bolo tam veľmi veľa iných zdravotných problémov, čo ja som riešila stále ako jednotlivé zdravotné problémy, len mi bolo čudné, že sa mi to všetko deje naraz. Uh-huh. A vlastne potom jedna pani doktorka, keď mi robila krvné testy, tak vtedy ona prišla s tým, že ja zrejme mám tú inzulinovú rezistenciu, čo sa potom neskôr krvnými testami ešte potvrdilo. A nasadila mi na tú liečbu. No a ja som sa snažila o tom dozvedieť čo najviac, pretože popravde ja som predtým v živote o tom nepočula a predpokladám, že väčšina ľudí vôbec netuší, čo to je. A tými dlhými vlastne rokmi sme sa snažili aj s mojim manželom dojsť na to, že vlastne čo to je a ako k tomu pristupovať a tak. A bola to taká cesta pokusov a omylov. Takže ja som si vyskúšala všetko v podstate. Ja som si vyskúšala veľmi nízke kalórie, ísť veľmi ako priškrtiť kalórie a byť veľmi striktná v strave. Skúšala som vysadila sacharidy na pol roka úplne. Ako keď nerátam samozrejme komplexné sacharidy z nejakej zo strúkovin. Ale ja som nejedla žiadne ovoce, ja som nejedla žiadne chlieb, nič. Proste toto som všetko skúšala. Skúšala som vysokoproteínovú dietu, skúšala som vysoký tuk a skúšala som úplne proste stredne kalórie, málo, veľa, hoci čo som skúšala. Skúšala som veľa kardia, skúšala som veľa posilovní, rôzne kombinácie tohto všetkého, no nič nezaberalo. A vlastne už tak posledná veta, ktorá mi zostala vyskúšať, boli tie sacharidové vlny. A zároveň v kombinácii s príjmom s takými kalorickými vlnami, že ja vlastne idem, že si dám jeden deň viacej kalórií a potom napríklad 3 dní veľmi priškrtím a potom si dám zase viacej kalórií a zase 4 dní priškrtím a takýmto štýlom. No a toto sa ukázalo, že to je to, čo funguje.